Žilina plánuje vyčistiť od budov časť Bôriku okolo Vuralu. O tomto zámere sa hovorí už 15 rokov. Zdá sa, že konečne sa uskutoční a táto časť dostane novú tvár. Platný územný plán mesta Žilina jasne hovorí, že v blízkosti Vuralu v budúcnosti bude stáť nová štvrť. Táto štvrť bude obsahovať nové bytové jednotky, takisto aj kancelárske priestory a takisto aj malé obchodíky. Mesto teraz rieši problém, čo s obyvateľmi, ktorí tam žijú. Všetky budovy sú jeho majetkom a ich nájomníkom nikdy neboli odpredané. Vyzerá to tak, že zámerne, pretože mnohí z nich o odpredaj už dlho žiadajú. Keďže domy nie sú ich vlastníctvom, búraniu v žiadnom prípade nezabránia. Majú tak strach, ako sa im bude bývať v novom. Očakávať, že aj tentokrát dostanú rodinné domy, je asi naivné. Ponúkame im alternatívne bývanie, môžu si brať z 2 alebo 3 ponúk. Samozrejme snažíme sa s nimi veľmi korektne a ústretovo jednať. No to platí len o tých, ktorí mestu riadne platia dane. V súvislosti s tými, ktorí neplatia a majú podĺžnosti, sa náhradné ubytovanie neskloňuje, no používajú sa oveľa nepríjemnejšie výrazy ako exekúcie a súd. Tam pravdepodobne bude exekúcia a budeme proste postupovať v zmysle zákona tak, aby sme uvoľnili dané bytové jednotky. Potom to bude hovoriť zákon s tým, že samozrejme budeme to riešiť s cestou príslušného súdu a budeme žiadať o deložovanie takýchto nájomníkov, ktorí nemajú platné zmluvy s mestom alebo majú vysoké podĺžnosti voči mestu Žilina práve na tom bývaní. S búraním domov sa uvoľní približne 20 000 metrov štvorcových pre novú zónu s nádychom modernosti. Ako náhle bude vyriešená otázka bývania pre tých, ktorí majú s mestom platné nájomné zmluvy, budeme môcť vydať búracie povolenie a budeme sa môcť pustiť do revitalizácie tejto mestskej časti.